keď tam teda sedím ja, tak si toto teda nedovolia. Toto a toto oklamú ho, že vyslovene povedia niečo, čo zákonník práce nehovorí. Mojou taktikou vždy pri vyjednávaní je unaviť supera. Záleží, akého partnera máš na druhej strane stola. To môžeš mať od konštruktívneho po úplne arogantného človeka na druhej strane stola. Presne tak. Tomáš, ahoj. Budeme sa zase dneska rozprávať. No teda poviem tému, a kto sme. Budeme sa baviť o tom, na čo dobre sú odbory vo firme, čo dokážu vyjednať. Keďže celý internet nám stále hovorí, že odborári nič nerobia, iba berú peniaze a paktujú so zamestnávateľom. To sú bežné komentáre na internetoch. Takže čo sú odbory, na čo sú dobre, čo dokážu vyjednať, o tom sa budem baviť s Tomášom Montíkom, ktorý je predseda základnej odborovej organizácie v Slovenskej elektrizačnej prenosovej sústave. A ja som Milan Kuruc, podpredseda ECHOS a zakladateľ občianskeho združenia Pracujúca chudoba. Tému máme, predstavení sme, tak poďme sa o tom baviť. Začneme rovno tvojim príkladom, lebo však ty si odborár priamo z terénu, ja som na zväze, ja som není priamo z terénu. Poďme si povedať, že čo vy vlastne máte kolektívnu zmluvu už roky, že? Presne tak. Kolektívna zmluva vlastne u nás je podľa mňa od vzniku spoločnosti, teda od roku 2002. No, čiže 20 rokov vyššie. Poviem teda pre divákov a pre tých, čo nevedia, čo je kolektívna zmluva. Keď vzniknú odbory vo firme, tak vyjednávajú so zamestnávateľom lepšie pracovné podmienky a lepšie platové podmienky a tie sa potom spíšu do zmluvy. A to je tá kolektívna zmluva. Je to taký tzv. Podnikový zákonník práce a ten musí upravovať tieto veci výhodnejšie ako obyčajný normálny zákonník práce. Čiže to je kolektívna zmluva a ešte to poviem ku kolektívnej zmluve, že vlastne takto si dve strany vedia vyjednať dokument, ktorý má silu zákona. Čiže si viete dohodnúť taký lokálny zákon, akým sa spravujú vaše podmienky. Ja tu mám nejaké veci z vašej kolektívky, tak si to len tak prejdime v rýchlosti, aby sme teda ľuďom ukázali, že čo by nemali, keby v SEPSke, Slovenskej elektrizačnej prenosovej sústave, neboli odbory. Takže chceš niečím začať, alebo budem vyberať položku po položke? Čo môžeme začať takým napríklad základným, čo v kolektívnej zmluve máme, a to je napríklad výška odstupného alebo odchodného. Možno na úvod by sme vysvetlili, lebo to sa dosť často pletie, že kedy vzniká nárok na odstupné a kedy na odchodné. Takže nárok na odchodné vzniká pri vzniku nároku na dôchodok, teda keď zamestnanec má nárok ísť do dôchodku, a teraz je jedno, či to je predčasný alebo starobný, alebo teraz ten dôchodok po 40 rokoch odpracovaných. A odstupné vzniká vtedy, keď prichádzaš v zamestnaní o pracovnú pozíciu. Áno, že dávajú ti výpoveď napríklad, končia pracovný pomer. No pozrieme sa na odchodné, lebo odchodné podľa mňa to je tiež také zaujímavé. Dobre, to sa deje človeku raz za život, lebo raz za život odchádzaš do dôchodku, ale keby ste tam nemali odbory a nevyjednávate so zamestnávateľom, tak zákonník práce ti dáva nárok na odchodné 1 mesiac. Hej? Presne tak. Či si tam 10 rokov, 20 rokov, máš nárok na jednomesačné odchodné. Vy máte vyjednané čo? My máme vyjednané, máme to kategorizované podľa odpracovaných rokov. Jasné. Teda od 5 do 10 máme dojednané 3 priemerné platy, áno. Od 10 do 15 4, od 15 do 25, od 20 a viac rokov 6 priemerných platov. Čiže keď ide niekto napríklad na dôchodok a odpracoval u vás, neviem, 18 rokov, tak má 5 platov navyše. Hej. Ide do dôchodku, dostane dôchodok a plus 5 platov navyše. Ale to je len odchodné. On môže odchádzať zároveň aj s odstupným, aj s odchodným. Takže napríklad, keby mal 18 rokov odpracovaných, odchádza do dôchodku, má 5 platov navyše, a keby odchádzal zároveň aj s odstupným, nielen s odchodným, tak k tomu sa mu prihodí, vidím, že 10 platov. Hej. Čiže mal by 15 platov pri odchode do dôchodku. Nie, pretože sa odpočítava ten zákonný rámec a len to odstupné, ktoré máme. To je navyše. Tak si môžeme povedať tieto rozdiely medzi odstupným zo zákonníka a vďaka tomu, keď sú tam odbory, že aký nárok má človek u vás na odstupné. Tak poďme tak po rokoch asi, hej? Áno. Možno začnem tým, že u nás je dojednané v kolektívnej zmluve odstupné navýšené oproti zákonníku práce až po 5 rokoch odpracovaných vo firme. Do 5 rokov má ten zamestnanec teda nárok iba na zákonom stanovené odstupné, teda výšku odstupného. Takže keď sa bavíme
o zamestnancovi, ktorý je v pracovnom pomere do 2 rokov, teda od začiatku do 2 rokov. Áno, u vás v pracovnom pomere. Áno, tak má nárok na zákonné odstupné jeden mesiac. Jeden mesiac pri odchode dohodou, hej. Od 2 rokov do 5 rokov sú to 2 mesiace zo zákona a potom začína fungovať kolektívna zmluva. Čo ste vy vyjednali a poďme si to porovnať. Čiže od 5 do 10 rokov, keď robím v Sepske a odchádzam, končím pracovný pomer dohodou, tak mám 3 mesiace zo zákona, ale vy ste vyjednali 6. Plus 3. Plus 3, čiže dokopy 6. Čiže namiesto 3 odchádzam so 6 platmi. Keby som robil 10 až 15 rokov, tak zo zákona by som dostal 4 mesiace odstupné, ale vďaka vám dostávam dokopy 9. 9, takže 5 navyše. 5 navyše a 20 rokov a viac je, zo zákona mám 5 a v rámci vyjednávania ste dosiahli, že 12, čiže o 7 navyše. Ale to iba keď odchádzaš dohodou a keď pozerám, že odstupné výpovedou, tak je rovnaké. Tak je zákonné. Áno, tu zamestnávateľ v zásade je toho názoru, že chce sa, respektíve preferuje to, aby sa u nás ukončil pracovný pomer dohodou, aby to nešlo výpovedou, lebo potom, ak to je výpovedou, tak chce sa týmto vyhnúť prípadným súdnym sporom. A on vlastne... A motivuje toho zamestnanca sa dohodnúť, pretože mu ponúka to odstupné, to teda Uh-huh. navýšené. A dodržiava to, nedáva tie výpovede, aby sa vyhol odstupnému. Dáva tie dohody. Práve, že chce sa vždy dohodnúť. Super. Dobre, a to sú ale také veci, že vieš, odchod do zamestnania, teda odchod do dôchodku sa deje raz za život, odchod do zamestnania sa tiež nedieje každý deň, takže to sú také pálky, ktoré dostaneš raz za čas. Čo tí ľudia dostávajú v priebehu rokov? Akože napríklad vy vyjednávate asi aj zvyšovanie miest každý rok, nie? Presne tak. To je taká každoročná činnosť odborárska. Povinná jazda. Vyjednať valorizáciu platov na ten rok nadchádzajúci. V zásade aj teraz sme v kolektívnom vyjednávaní od septembra a tou základnou požiadavkou je valorizácia. Pre tento rok sme sa rozhodli, respektíve pre ten budúci rok sme sa rozhodli požadovať valorizáciu na úrovni 15%. Dôvodov je viacero. Jednak tá inflácia, ktorá nejakým spôsobom tu je prítomná posledné 2-3 roky, navýšila teda každému, respektíve zobrala z peňaženiek o dosť viac peňazí a týmto sa snažíme kompenzovať ten inflačný tlak na zamestnancov. Dobre, ale to je to, čo vy pýtate. Áno. A vy dojdete, vypýtate si, že chceme 15%, poďme sa baviť o tom, že na budúcemu roku zvýšite každému výplatu o 15%, ale zamestnávateľ na to nepovie, dobre, ideme do toho. Tam začína to vyjednávať, on povie, ja nesúhlasím, hej. Odborár vždy pýta viac, než nakoniec dostane. Takže niekomu sa môže zdať táto požiadavka troška premrštená, ale v zásade je to spôsobené jednak tou infláciou, ale aj taktikou samotného vyjednávania, takže vždy je lepšie pýtať si viac, aby sa ten potom kompromis niekde stretol, niekde v strede medzi tým, čo je prvotná požiadavka odborov a prvotná požiadavka zamestnávateľa. Poslednú ponuku na týchto 15% od zamestnávateľa ste mali, ako ste mali proti? Niekde na úrovni 6 až 7%. A teraz mi povedz, že keby tam neboli odbory, myslíš si, že takto, že zamestnávateľ by proste dal 6 až 7% sám od seba? No to je taká hypotetická otázka, ale v zásade zamestnávateľia na Slovensku, slovenskí zamestnávateľia si myslím, že sú veľmi skúpi na to, aby valorizovali sami od seba nejakým relevantným percentom, ktorý by po výsledku nejakým spôsobom tie reálne mzdy zamestnancov zvyšoval. Lebo ja sa stretávam často na vyjednávaniach, keď si nás zavolajú nejakí odborári do podniku, že pomôcť s vyjednávaním, tak veľakrát tí zamestnávateľe hovoria, že my tu odborárov nepotrebujeme, však my tým ľuďom chceme zvýšiť aj bez odborárov. My vieme, že im musíme zvýšiť, my potrebujeme prilákať ľudí aj z trhu práce sem, takže my vieme, že budeme zvyšovať a my budeme zvyšovať, či sú odbory sú alebo nie sú. A tým vlastne ako keby devalvujú prínos tých odborov, ale čo si ty o tomto myslíš, že dá sa týmto odbiť význam odborovej organizácie vo firme? To určite nie. Lebo? Ja chápem, že na teraz z časti majú asi tí zamestnávateľia pravdu, pretože ten pracovný trh je nejakým spôsobom napätý a deformovaný. Teda chýba veľa pracovnej sily a teda to vytvára prirodzený tlak na to, aby tí zamestnávateľia
teda tie mzdy zvyšovali. Ale treba si uvedomiť, ak tá protistrana, teda myslím zamestnanci, nie sú združení v nejakom väčšom celku, nemajú tam svojich zástupcov, nejakých tých svojich vyjednávačov, tak ja si nemyslím, že absencia odborov by naopak tých zamestnávateľov nejakým spôsobom presvedčila v to, aby to percento dávali vyššie. No, lebo skôr to je naopak. Ja si to tiež myslím, lebo ja chápem, že niektorí zamestnávateľ, alebo zamestnávateľ aj vo všeobecnosti, nielen niektorí si uvedomujú, že musia niečo zvýšiť, ale ja to na tom vidím, na tých vyjednávaniach, že aj keď nehrozíš priamo štrajkom, ale už len tým, že tam chodíš, tlačíš na nich, piliš im uši, argumentuješ, tak oni majú tendenciu potom to percento o niečo posunúť vyššie, než čo by dali oni sami. Aspoň ja to tak vnímam. Neviem, áno, a je to prirodzené, pretože teda tie odbory ich tlačia do diskusie, pýtajú si rôzne informácie, rôzne data, ako stojí firma na tom, aké sú čísla vo firme, aké majú plánované zisky do budúcna a podobne. Takže vlastne keď ten odborár si robí tú prácu dobre, dokáže si vypýtať dostatok informácií na to od toho zamestnávateľa. Ten zamestnávateľ aj v zmysle zákonníka práce je v zásade povinný reflektovať na tie požiadavky akože poskytovať informácie do toho kolektívneho vyjednávania. A vtedy veľa zamestnávateľov vlastne prichádza na to, že vlastne tým odborom dáva náboje, ktoré potom ten odborár, ak je teda šikovný, tak vlastne strieľa hneď po nich a myslím si, že toto je cesta, lebo musí v tom kolektívnom vyjednávaní byť poctivá diskusia o tom, čo si môže firma dovoliť, čo si nemôže dovoliť. Šikovný odborár taktiež si nemyslím, že chce svojimi požiadavkami zrujnovať ako keby firmu, pretože tým ohrozuje zamestnanosť v tej firme. Takže aj ten odborár ako keby vždy musí mať nejakú mieru, ale to poznanie tých dát ho predurčuje k tomu, aby tú mieru mal. Pretože bez tých údajov ja si neviem nastaviť tú stratégiu a fakt by som bol zlý odborár, keby som požadoval niečo, čo fakt môže nejakým spôsobom do budúcna spôsobiť problémy tej firme. No ja som ešte nezažil prípad, že by kvôli odborom skrachovala firma. To sú proste vždy také mýty, to sa proste nedeje a takisto si myslím, že už je dávno preč doba, kedy odborári prišli, jak v minulosti a si takto vycúcali z prsta nejaké číslo a išli do toho s nejakým číslom, že a prečo? No, lebo tak sme si vymysleli, hej, že teraz to musíš mať podopreté argumentami. A tiež si myslím, že v záujme zamestnávateľa informácie poskytovať, aby mal na druhej strane kvalifikovaného partnera, s ktorým sa vie racionálne o tom baviť. Lebo tak si myslím, že keď sú obidve strany konštruktívne, tak sa vedia normálne racionálne baviť a vieme, kde sú možnosti. Toto, ja napríklad osobne som teraz nedávno zažil zase takú situáciu, že ja vyjednávam kolektívnu zmluvu vyššieho stupňa pre 5 energetických firiem a niekedy som mal taký pocit, že či vlastne. Lebo oni vždy môžu, tí zamestnávateľia, tí 5 zástupcovia tých firiem mi tam hovoriť, že proste nedáme a hotovo. A ja de facto nemám nejaké zásadné páky, lebo asi ťažko zorganizujem štrajk v 5 firmách. Ale vidím normálne na tom vyjednávaní, že my prídeme s nejakým číslom, s nejakou požiadavkou, že pýtame, ja im vymyslím si, že teraz, pýtali sme, že 12%, oni prišli s tým, že nie, bude tam 0, nedáme vám nič, ani tam nechceme, aby tam nejaké číslo bolo. Hodinu trvala argumentácia tam a späť, s tým, že sme sa dohodli, že od nejaký mesiac a pol alebo mesiaca znovu stretneme a potom mi hlavná vyjednávačka hovorí, že normálne rozmýšľala, že či sa znovu stretneme, lebo stále nevedela, že aké číslo nám ponúknú a bolo jej blbé ísť na vyjednávanie bez čísla, lebo sme sa dohodli, že s nejakým číslom predsa len prídu. Čiže už len taký tam mäkký tlak, že chodíme, pýtame, vysvetľujeme, požadujeme, na nich pôsobí v tom zmysle, že oni potom majú potrebu aspoň nejakým spôsobom výjsť v ústrety a s niečím prísť a potom aj samozrejme s niečím prišli. Samozrejme sme sa nedohodli, tak pokračujeme ďalej v tých kolách. Ale že chcel som tým ukázať, že aj keď to vyzerá z pohľadu nestranného pozorovateľa tak, že však on vám povie, že kašlem na vás, nič vám nedám, tak to tak ľahké není, lebo vždy, keď máš takto oproti sebe človeka, on niečo furt požaduje, tak ty máš aj tendenciu nejak mu asi výjsť v ústrety alebo nejak
prihľadať na tie argumenty. Nedá ti to proste. No, možno poviem to, čo by som nemal, ale mojou taktikou vždy pri vyjednávaní je unaviť supera. Treba si uvedomiť, že tí manažeri v zásade majú kopu iných činností, ktorým sa potrebujú venovať. Toto ich viac otravuje, než... A toto je pre nich do istej miery aj otravné a teda časovo náročné a v zásade si myslím, že toto je vhodná stratégia pre každého jedného odborára, respektíve také odporúčanie by som dal. Nevzdávať sa, argumentovať dookola. My máme čas. My sme vždy tak nastavení, že my máme čas, že ja presne toto si myslím, že to aj trošku sa tak odlišuje skúsený odborár od neskúseného, že sa nechá zatlačiť ten neskúsený časovým nejakým tlakom a stresom, že už sa musíme dohodnúť, už nemusíme. My to pekne potiahneme, kým proste sa naozaj nedohodneme nejak, aby sme boli obidve strany spokojné, hej. Treba si taktiež uvedomiť, že aj to, že sa nedohodneme ku koncu dňa, že fakt nás to už potom po tých 3-4 mesiacoch prestane baviť. Jednak sú tam mechanizmy, ktoré potom nastupujú, ale v zásade aj ten manažér si uvedomuje, že vysiela negatívny signál voči svojim zamestnancom. Áno. Odborári to môžu komunikovať ďalej. A teda spôsobuje aj nejakým spôsobom frustráciu alebo demotiváciu tých zamestnancov ďalej vykonávať svoju prácu dobre. Možno niektorí keď si to tak zvážia, tak hľadajú zamestnanie niekde inde, keď vidí, že zamestnávateľ je v zásade alebo nie je schopný vygenerovať s tými odborármi nejakú zmysluplnú dohodu. Takže možno pre oko nezainteresovaného diváka sa môže kolektívne vyjednávanie javiť ako niečo úplne jednoduché, ale v zásade to má toľko detailov a toľko... To vôbec nie je jednoduché. A to vôbec hlavne nie je jednoduché. Záleží, akého partnera máš na druhej strane stola. To môžeš mať od konštruktívneho po úplne arogantného človeka na druhej strane stola. Presne tak. A súčasne si treba uvedomiť, že niektorí odborári, teda respektíve tí funkcionári v odboroch sú uvoľnení na výkon funkcie predsedu. Že nemusia pracovať popri robení odborárčiny. Tak. Hej? Alebo potom sú ako ja. Ja vlastne nie som uvoľnený a teda normálne pôsobím u zamestnávateľa na pracovnej pozícii, takže ja mám svoje pracovné úlohy. A vždy si treba uvedomiť, že ja keď prichádzam na kolektívne vyjednávanie, áno, ako odborár na kolektívnom vyjednávaní vždy na to upozorňujem protistranu, že ja som tam partner, nie ich podriadený. V pracovnom pomere si podriadený, ale na vyjednávaní si rovnocenný. Áno. A tu sa tiež prejavuje tá skúsenosť a možno v istom momente aj dravosť alebo nie submisivita. Myslíš tvoja? Áno. Na to, že človek si to musí oddeliť, aj v tomto je náročné, že keď si uvedomíte, že zastupujete všetkých zamestnancov vo firme a potrebujete niečo vyjednať, tak v zásade tam už sa nedá k tomu zamestnávateľovi pristupovať alebo k tým manažerom ako k svojim nadriadeným, ale ako k nejakej protistrane. Obchodné rokovanie. Ako obchodné rokovanie. A niektorí manažeri teda po ukončení kolektívneho vyjednávania vám to môžu v istom čase aj spočítať. Takže osladiť ti život v tom pracovnom pomere. To sa ti nestáva? Alebo už sa to nestáva? Nie. Ja som s týmto zatiaľ problém nemal. Aj keď boli nejaké pokusy, tak v zásade vždy som to vyargumentoval to, že odbory sú odbory, môj pracovný pomer je... To sú dve oddelené veci. To sú dve oddelené veci a nech ten manažer je profesionál a nech to rešpektuje. Ja na to inú odpoveď nemám. V zásade niekto tých zamestnancov zastupovať musí a ich požiadavky taktiež. No a v tomto momente v SEPSe som to ja, no tak sa musím zhostiť tej úlohy najlepšie ako viem. Poďme ešte k tomu, čo máte dojednané v SEPSke. Iba taký stručný prehľad, aby ľudia videli, že dobre, bavili sme sa o odstupnom, o odchodnom. Potom tu máme v tabuľke ďalšie položky. Napríklad mzdové zvýhodnenie za sobotu, za nedeľu, to sú tie príplatky za sobotu, za nedeľu, za noc. Zákonník práce nejaké dáva. Predpokladám, že vy keď vyjednávate, asi vyjednávate vyššie. Čiže máte vlastne vyjednané vyššie príplatky, ináč by ľudia mali iba to, čo im dáva zákonník. Potom tu máte mzdové zvýhodnenie za popoludnejšiu prácu, popoludnejšiu zmenu. To znamená, že keď niekto robí asi od 14. do 22. tak má zase nejaký príplatok, hej? Za tie odpracované hodiny. Áno, že tu napríklad píšeme, že máte 80 centov na hodinu a budete teraz pýtať 90 centov na ďalší rok.
A takýto príplatok, to treba povedať, takýto príplatok v zákonníku práce není. nie To by bola nula. Zo zákonníka práce by to bola nula. Takže teraz to je 90 centov na hodinu. Potom možno tie všetky príplatky, s ktorými počíta zákonník práce, my sa snažíme mať niekde na úrovni navýšené od 10 do 20%. Toto je nejaká naša požiadavka, tak aby to bolo nejakým spôsobom aj z druhej strany akceptované. Napríklad zákonník práce dáva človeku príplatok za prácu v sťaženom prostredí. Vy to tiež vyjednávate vo vyššej sume. Áno. Mzdovú kompenzáciu za hluk tiež máte vo vyššej sume. A potom máte kadejakú mzdové zvýhodnenia pri práci vo výškach, podľa toho, či si do 20 metrov, do 50, nad 50 metrov, tak zase máte nejaké príplatky vo výškach, ktoré by inak neboli. Tak. Hej? Jasné. A je to vďaka tomu, že odbory to pýtali a to dojednali. A dostalo sa to do kolektívky. Nejakým spôsobom historicky, ja tú historickú pamäť nemám až takú dlhú, aby som si pamätal, že v ktorom roku toto bolo dojednané nad zákonník práce. Ale aj ty, asi aj u vás sa to tak traduje, ten úzus, že nejde sa pod vyjednané na ďalší rok. Že to, čo sa už vyjednalo, ostáva a v ďalšom roku sa iba buď pridáva alebo zvyšuje, ale neberieme už z toho, čo sa tam dojednalo, lebo tá kolektívna zmluva sa rokmi buduje, aj tie benefity sa budujú. Vždy je len niečo možné pridať, keď sa bavíme s vedením, ne všetko sú ochotní dať naraz, tak tým pádom vlastne, keby napríklad oni povedali, že zrušíme mzdové zvýhodnenie práce vo výškach, asi by ste boli tvrdo proti tomu, keďže to tam roky už je. Tvrdo proti tomu. Je možné, že keby sme už nezamestnávali takých zamestnancov, ktorí pracujú vo výškach, tak by sme s tým súhlasili. No jasné, lebo by to nemalo opodstatnenie. Presne tak, ale dovtedy určite s týmto netreba vôbec ani kalkulovať, ani počítať. Zákonník práce dáva človeku aj nejakú mzdu za pohotovosť. Hej. To je 0,86 dneska, alebo respektíve to bude budúci rok 0,86 myslím. Vy máte... My požadujeme do budúceho roku navýšiť tento príspevok na euro 80. Áno, čiže 0,86 dáva zákonník, vy 1,8 pýtate. Áno. OK. Napríklad 13. 14. plat. Ja viem, že teraz trošku poprem to, čo som povedal. 13. 14. plat ste dlhodobo mali. Áno. Zadefinovaný a teraz nemáte. Čo sa s tým stalo? Management minulý rok istým spôsobom využil to, že naša kolektívna zmluva strácala platnosť, končila jej platnosť. Nejakým spôsobom si vymysleli novú mzdovú štruktúru, kde vlastne chceli transformovať 13. 14. plat do základnej mzdy. To bola taká prvá požiadavka a súčasne nám nastavili aj KPIčka k tým základným platom, teda máte tam nejakú nenarokovateľnú zložku mzdy, vyhodnotenú percentuálne za každý mesiac, vyplácané. Podľa nejakej dosiahnuteľov výkonu dostaneš nejakú ďalšiu zložku, nejaký variabil, hej? Presne tak. Ale budem pokračovať, pretože to je dôležité povedať. Stretlo sa to u nás s veľkou nevôľou zo strany zamestnancov, ale ja som od začiatku nejakým spôsobom bol skôr naklonený tejto zmene, pretože ten 13. 14. plat my sme v kolektívnej zmluve mali nastavené dosť nešťastne, a to tak, že vlastne hneď v prvej vete toho 13. platu bolo napísané, že to je nenarokovateľná zložka mzdy. A my keď sme vyjednávali predtým s tým manažmentom, a keď sme chceli niečo navyše, teda vyššiu mieru valorizácie, väčšie zvýšenie, tak povedali, že dobre, dáme vám to, ale vám nevyplatíme 13. plat. No a tu si treba uvedomiť, že ja som bol potom vo veľmi zlej vyjednávacej pozícii, kde na jednej strane som mal určitú požiadavku na valorizáciu, na druhej strane zamestnávateľ strašil, to bolo strašenie, v zásade, že nám nevyplatí 13. plat. On keď tak učinil, tak to hodí na plecia odborov, že to máte preto, lebo odbory mali vysoké požiadavky inde a nakoniec sme sa rozhodli teda vám to nevyplatiť a vlastne tí zamestnanci by potom mohli tú odborovú organizáciu akože veľmi negatívne vnímať. Hej? Takže pre mňa tento krok bol pragmatický práve v tom a treba si uvedomiť, že základný plat
vám nikto nezoberie. No, a keď sa to transformuje, keď sa ten 13. 14. plat transformoval do toho základného platu, tak prináša určite väčšiu mieru istoty do toho odmeňovania. To treba ešte raz zdôrazniť, že on nezmizol, on sa rozpustil do základu. Čiže ten 13. 14. plat sa zrátal a vydelil 12 a o to sa zvýšili mzdy. Akože toto je taká ošemetná vec, lebo ja na jednej strane som tiež zastanca toho, aby sa dávalo všetko do základu. Lebo čím viac dostaneš do základu, z toho sa odvíjajú všetky príplatky, kadejaké mzdové zvýhodnenia a tak ďalej. Valorizácia sa počíta. Valorizácia sa počíta, keď povieme na budúci rok, že žiadame 5% zvýšenie, tak zase zo základu, ktorý už je vyšší a tak ďalej. Ale zase ľudia sú takí, evidentne, keď sú roky zvyknutí, že pred dovolenkou dostanú jeden celý plat, alebo pred Vianocami jeden celý plat, tak potom im to chýba, lebo oni si to potom neodkladajú 6 mesiacov. Ale ja hovorím, že dajme to do základov tiež, lebo vám to povýši všetko, aj do budúcna sa ten základ zvýši, z ktorého sa potom bude vypočítavať zase rast. A nič vám nebráni tomu o rok, o 2, o 3 zase prísť požiadavkou zavedeme aj 13. 14. plat. Jeden už bude rozpustený a možno sa vám podarí zaviesť 13. a o pár rokov zase 14. Čiže zase sa to pomôže. Dobre, že to spomínaš. Toto je aj plán alebo vízia odborov našich na sekce do budúcna nejakým spôsobom znova sa pokúsiť ten 13. alebo 14. plat dostať do odmeňovania, do kolektívnej zmluvy. Ale tak, aby nám nerobil tú šarapatu, ktorú nám robil v minulosti, že tam bola nenarokovateľná zložka mzdy. A súčasne by som povedal, že tie 13. 14. platy, ja to vnímam, pretože robím si ja bežne prieskumy v iných firmách, kde sú popísané benefity a veľa firiem teda uvádza napríklad aj 13. 14. plat, ale to je taká sinusoida. Hej? Že pár rokov zamestnávateľ drží 13. 14. plat, potom to transponuje do základnej mzdy, potom zase zavedie. Je to taká sinusoida nekonečná, takže nemali by sa toho obávať. Ľudia len nejakým spôsobom si na ten nový mzdový systém zvyknúť. Je treba si uvedomiť, že tí manažeri, keď sa menia v tých firmách, tak každý chce po sebe zanechať nejakú tú stopu, tak príde s nejakou šialene novou myšlienkou a zavádza si tú mzdovú politiku nejako. To je ich legitímne právo a v zásade je to, aby ten zamestnávateľ, aby nejakou to zmenou zamestnávateľ neprišiel o čas toho príjmu. Hej, vieš čo mňa zaujalo na tom 13. 14. plate ešte, že keď sme pred rokmi prelobovávali to opatrenie, že sa musia vádzať mzdy v inzerátoch, tak sme strašne chceli, aby to pre tie firmy pôsobilo konkurenčne, že keď tam firma ponúka takú základnú mzdu a tam takú, tak tí ľudia budú posielať radšej životopisy tam, kde je väčšia. A vôbec mi nenapadlo, že to bude mať vlastne dosahy na tieto 13. 14. platy a variabilné zložky mzdy, lebo potom som zistil na tých vyjednávaniach, že tým, že tie firmy musia uverejňovať mzdy v inzerátoch, a ľudia už vlastne odmietajú reagovať na inzeráty s nízkymi mzdami, tak oni boli nútené zvyšovať mzdy v inzerátoch. Lenže jak to budú robiť? Že či vlastne zvýšime vôbec základnú mzdu, čo nechceli robiť, lebo im to zvyšovalo náklady, tak začali presúvať z variabilnej zložky do základu, čo predtým nebolo ani chyro, ani počuť, ani nič, že vždycky hovorili, nie, musíme mať veľkú variabilnú zložku, lebo my podporujeme výkon, malý základ, nech sú ľudia motivovaní, Došli mzdy v inzerátoch, zrazu poďme to dať všetko do základov, čo je vlastne veľmi pozitívny efekt, čo som veľmi rád. A potom došlo toto, že dajme 13. 14. plat do základov, aby vlastne opticky vyzerali tie mzdy v tých inzerátoch vyššie. Oni reálne tie základy sú vyššie, len hovorím, že ten 13. 14. plat je tam rozpustený. Čiže dobre, že si to povedal, pretože toto bola tiež jedna z hlavných motivácií nášho manažmentu. To rozpustiť, aby opticky zvýšili tie základné mzdy, ktoré potom sa objavujú v pracovných inzerátoch. Takže to bola jedna. Akože ja sa z toho teším, lebo proste nutíme tých zamestnávateľov dávať tým ľuďom tie peniaze do základov a zároveň stále to podľa mňa nestačí a stále nemajú dosť tých životopisov, stále tých uchádzačov není dosť, takže budú nútení zvyšovať tie mzdy ďalej. Dobre, 13. 14. plat je jedna z takých vecí, čo môžu napríklad odbory dohodnúť, ak to teda firma sama od seba neurobí a odbory je pília uši. Potom sú to rôzne odmeny, to s tým sa často stretávam, že sa dohadujú nejaké jednorazové odmeny. Napríklad jeden náš kolega z inej základnej organizácie z teplárny dohodol 3 000 bonus ročne, hej, rozdelený do 3 častí behom roka, čo je úplne úžasné. Hej. Okrem toho, že sa mu podarilo dojednať zvýšenie miest, tak ešte 3 000 len tak akože bonus po 3 roky 3 000, čiže 9 000 to bude za 3 roky, čo je výborné. Bez odborov by sa to nestalo.
Predpokladám, že asi aj vy dohadujete asi nejaké odmeny alebo bonusy, alebo My tam či? máme nejakým spôsobom popísané, aké fondy má vlastne zamestnávateľ nejakým spôsobom tvoriť. Aha, jasné, už viem. Ale musím povedať, nejako historicky sa nám nikdy nepodarilo nejakým spôsobom prelobovať, aby sme rovno do kolektívnej zmluvy dali výšku toho jednotlivého fondu alebo tých fondov, ktoré tam máme dohodnuté a súčasne ani mechanizmus ich vyplácania. Čiže nepodarilo sa vám zatiaľ dojednať presné pravidla, kedy má kto na čo nárok a je to zatiaľ na svoju vôli zamestnávateľa. Jasné, no to je výzva. Ďalšia vec je zaujímavá, že sociálny fond, to si mnohí neuvedomujú, že sociálny fond je povinný zamestnávateľ tvoriť, ale keď sú tam odbory, tak musí s nimi dohadovať tvorbu a dohadovať aj, jak sa bude čerpať a vyplácať. A to je podľa mňa veľmi veľký vplyv tiež odborovej organizácie, kde vie zasiahnuť do toho, že na čo sa ten sociálny fond vie použiť, lebo bez dohody s odborovou organizáciou on to nevie použiť. On nemôže svojvoľne povedať, dám to na toto. Sa musí dohodnúť s odborovou organizáciou. A vy to využívate napríklad na čo tento sociálny fond, že kam to vydávate? My máme zadefinované asi 8 alebo 9 príspevkov. Aha, stačí 2-3, len aby ľudia vedeli, že na čo sa to používa. Tak napríklad máme príspevok na dopravu. A to vo výške, pre každého zamestnanca vo výške 30 eur mesačne. A bez ohľadu? Respektíve 40 eur. Potom tam máme príspevok pre každého zamestnanca mesačne na regeneráciu pracovnej sily. A to vždycky ide ľuďom do výplaty, hej? Ano. Navyše, jasné. Prípadne asi typujem, že aj nástravné im dávate, lebo to sa Ano, väčšinou automaticky prispieva zo sociálneho fondu. A DDS-ky sú podľa mňa zaujímavá vec, to je dobrá vec dohadovať. To asi dohadujete, či? Dohadujeme presné pravidlá v zásade. Neviem, či mám začať tým, že čo je doplnkový dôchodkový... Áno, to je ako keby tretí pilier, že sporenie na dôchodok, ešte ďalší tretí pilier. To znamená, že zamestnanec si trošku z toho odloží, ale raz toľko, alebo ešte viac mu dá zamestnávateľ k tomu. Historicky to vzniklo, že vlastne to malo byť len to také tvoje dobrovoľné sporenie, že ti zamestnávateľ bude dobrovoľne zrážať zo mzdy napríklad 30 eur mesačne a zasielať na DDS-ku, takže vlastne ty si tam dobrovoľne sporíš na ten nejaký dôchodkový účet. Potom nejakou zmenou zákona mohol začať prispievať aj zamestnávateľ. A tuto začína byť zaujímavé pre nás odborárov, pretože so zamestnávateľom sa viete dohodnúť, koľko vám tam bude posielať. Tých mechanizmov je strašne veľa. Buď si stanovíte pevnú čiastku so zamestnávateľom, že každému zamestnancovi odvedie napríklad 50 eur. Alebo to naviažete, tak ako to máme my, na percento z hrubej mzdy toho zamestnanca. Čiže vlastne zamestnávateľ ešte prispieva navyše zo svojho zamestnancom na dôchodok. Na dôchodok. Hej. Čo akože podľa mňa... A toto je celkom akože už dnes zaužívaný benefit. A myslím si, že si to aj tí zamestnanci si na to aj zvykli a už sa aj na základe tohto parametra rozhodujú, ku ktorému zamestnávateľovi. Je to dobrý benefit, áno. Teda budú sa uchádzať o prácu alebo nebudú. Hej. Aj my to máme u môjho zamestnávateľa, je to super. Máte tu dobrých vyjednávačov. Áno, tiež vyjednávame kolektívku. Dobre, čiže vlastne tu vidíme, že keby u vás v SEPSe odbory neboli, tak asi by ani nebolo vyššie odstupné, ani vyššie odchodné, nejaké mzdové príplatky za sobotu, nedeľu, nočnú, popoludňajšiu zmenu, príplatky vo výškach, kadečo, 13. 14. plat, ten sme vyriešili, keď sociálny fond by nebol riešený, príspevky a tak. A to je vlastne, to som chcel takto komplikovane ilustrovať na tomto, čo všetko tie odbory robia, pretože často sa stretávam teda s argumentom, že odborári niečo nerobia. A ja si teda myslím, že odborárčina je celkom náročná robota, lebo to teda, obzvlášť napríklad pre človeka, jak si ty, ktorý není uvoľnený na výkon tej funkcie, lebo ty robíš svoju robotu a popri tom vlastne robíš odborárčinu. A robiť odborárčinu z môjho pohľadu, z mojej skúsenosti znamená byť medzi dvomi mlynskými kameňmi. Tuto čeliť zamestnávateľovi a tuto čeliť ešte aj svojim zamestnancom, ktorí furt niečo požadujú, furt sú s niečím není spokojní, furt frflú a furt sa im niečo nezdá nič dobré. Čiže to asi není úplne ľahké vyvažovať všetky tieto záujmy, či? Ja si myslím, že si to dobre konštatoval, ale možno ten svoj pohľad z tej reality
v zásade najväčší problém, ktorý ja vnímam zo strany zamestnancov je ten, že oni si tak zvyknú na tú kolektívnu zmluvu, že vôbec neuvažujú nad tým, že o nich môžu prísť. Ak tam nebude tvrdý odborár, ktorý si vie nejakým spôsobom zastať svoje a vyjednať tie podmienky opakovane, alebo tie podmienky ešte dokonca zlepšovať, tak proste tá kolektívna zmluva bude z roka na rok horšia. No tak môže stratiť platnosť, hej? Môže stratiť nemusí platnosť, sa vyjednať nová? Ja musím povedať za seba a za tú partiu, ktorá sa mi podarila vyskladať v rámci výboru nášho odborárskeho, že tam máme dobre, kvalitne nastavené vzťahy, každý vie, čo má robiť. Treba si uvedomiť, že Srbska pôsobí na celom území Slovenska. Pre mňa jedného z Bratislavy manažovať niekoho v Lemešanoch je veľmi ťažké. Ja tam potrebujem mať toho odborára, toho člena výboru, ktorý proste ďalej posúva informácie, stará sa o tých zamestnancov, tak aby, lebo základ tej odborárskej práce mimo vyjednávanie informovať a ešte raz tu zopakujem, informovať tú členskú základňu tých zamestnancov o tých úspechoch. Niekedy je treba informovať aj o neúspechoch, nebáť sa ich nejakým spôsobom priznať, pretože každý, kto pracuje a kto robí popri tom aj chyby a budovať u tých zamestnancov dôveru. To je základ. Odborár bez dôvery svojich členov, respektíve zamestnancov, stráca akýkoľvek zmysel. Pretože je nutné za sebou cítiť podporu, že tú podporu tí vyjednávači majú a keď tú podporu cítime, tak môžeme byť ešte asertívnejší, ešte priamejší, dôraznejší v tom vyjednávaní. Je to tak, lebo ja sa akože často sa s tým nestretávam, ale stretávam sa s tým, že niektorí odborári sú takí, že sú zvyknutí, už sa navzájom poznajú s tým zamestnávateľom, to neznamená, že s ním paktujú, ale už sa navzájom poznajú, už s ním riešia to vyjednávanie a zabúdajú na tú komunikáciu na členov. A potom, keby zrazu došlo k najhoršiemu, že ten zamestnávateľ proste je absolútne neústretový a oni potrebujú zrazu tú členskú základnu, aby im prišla na pomoc, neviem, podpísala nejakú petíciu alebo si dala vôbec nálepky, že podporujem vyjednávačov, dala zamestnávateľ najavo, že za nimi stojím, tak tá členská základňa je potom vlažná a potom, keď sa ten odborár na ňu obráti, tak na ho pozerajú, však pol roka si sa neozval, nic si nám nepovedal, my nevieme, čo sa deje za zavretými dverami pri tom vyjednávaní, tak čo teraz od nás chceš? Že niektorí keby zabúdajú držať tú členskú základnu vo vare a nedržia ich, akože neinformujú ich. A niekedy to naráža aj na to, že pri tom vyjednávaní zamestnávateľia často tlačia na odbory, aby neinformovali. Hovoria o tomto, že tieto informácie sú dôverné, zachovávajte mlčanlivosť a keď ju nezachováš a informuješ, tak ti to potom vyčítajú, že si nespoľahlivý, neseriózny. Ale ja vždy hovorím tým odborárom, aby potom argumentovali tak, že ale prepáčte, pán riaditeľ, moja primárna povinnosť je informovať svojich členov, oni majú primárne právo na informácie odo mňa a predsa úplne bežné veci, čo sa tu nedohadujú a v ktorom sme akom bode, ja tu neprezrádzam obchodné tajomstvo, ja mám primárnu povinnosť svojich členov informovať. My tiež vedeniu nehovoríme, jak má manažovať firmu alebo s kým majú dohadovať biznisy, tak nech oni nám nehovoria, jak my máme robiť náš biznis. Však odborárčina je tiež nejaký model fungovania, ktorý má nejako fungovať, hej, čiže proste to nemôžu ti nakazovať mlčanlivosť a ty by si sa tomu nemal podriadovať, lebo to sa niektorým súmyslným odborárom stáva, že zamestnávateľ to robí zachovajte mlčanlivosť, lebo sa s vami nebudem baviť, ja neviem čo, a potom oni sú v takej schizofrénii, áno, v takej schíze, že a čo ja teraz mám robiť? Ja potrebujem informovať ľudí a... Tak celkom, ani nie, že vtipne, a ja si myslím, že tam je veľa pravdy, ja to vždy takto komentujem manažerom v našej spoločnosti, že pre vás, akože pre členov predstavenstva je akcionár minister financií Slovenskej republiky. Pre mňa sú akcionári všetci členovia základnej organizácie. To je dobrá metafora. Teda tak, ako vy počúvate to, čo vám hovorí minister, tak ja budem počúvať tých zamestnancov. Čo ti hovoria členovia. Presne tak, ktorých mám združených v tej základnej organizácii. Takže to je úplne jednoduché. Akože tých
tých spôsobov, ako doručiť tie informácie pre zamestnancov je niekoľko. Ale ja, čo som si všimol z minulosti, tak niekedy aj odborári sami na seba pletú bič tým, že preženú vlastne tie návrhy. Že vyvolajú veľké očakávania v ľuďoch? Veľké očakávania v ľuďoch, potom sa stretnú s realitou, potom sa nejakým spôsobom vykreuje ten kompromis a sám odborár spôsobí veľkú vlnu frustrácie alebo sklamania. Poviem príklad, že pýta 20%, ľudia vidia, že odborári pýtajú 20%, už sa namlsajú, už cítia, že možno budeme mať 20% zvýšenie, už si v hlave rátajú tie zvyšovania mzdy, ale nakoniec sa dohodnú na 8. Hej? A je to úplne prirodzené. Tak ja napríklad pristupujem k tomu návrhu tak, že ja prvý polrok vlastne dám členom základnej organizácie, aby zasielali štruktúrovane svoje návrhy do kolektívnej zmluve. Jasné. Potom ich výbor nejakým spôsobom prežuje v odzovkách. Určíme si nejaké priority podľa skladby zamestnancov, respektíve podľa členov, pretože, poviem to ináč, členskú základňu tvorí v našej firme od robotníka cez technika, analytika, špecialistu, vedúceho odboru až výkonného riaditeľa. Všetky tieto kategórie ľudí ja mám v odboroch. Hej? Len potom ja si musím robiť aj tú štatistiku, že koho najviac zastupujem. Ja keď mám tých tarifných zamestnancov najviac, potom pomenej tých špecialistov, menej ešte tých vedúcich a úplne ako šafránu výkonných riaditeľov, tak ja musím byť náchylnejší, vypočuť si tie návrhy, respektíve prioritizovať tie návrhy, ktoré sa nejakým spôsobom dotýkajú čo možno najširšej členskej základne. A takto sa snažíme robiť, aby sme pokryli požiadavky celej členskej základne, ale musíme si tam určovať priority, že čo je pre čo možno najviac tej členskej základne najväčšou prioritou. A vtedy to má zmysel, pretože potom tí ľudia cítia, že vlastne si zastávame fakt tú väčšinu, ktorú máme zastupovať. Čiže vlastne, keď to tak zosumarizuješ, tak jedna stratégia je unaviť supera, partnera, nechať sa vlastne dotlačiť nejakou časovou tiesňou už do nejakého kompromisu, informovať tú členskú základňu a kľudne aj nadsadiť nejaké požiadavky, aby bolo z čoho zrážať. Lebo ja som kedysi tak rozmýšľal, že prečo vlastne my nepovieme rovno toto chceme a hotovo a nepolavujeme z toho. My vám naozaj hovoríme, čo chceme. Nejdeme ani s vyšším číslom, ani nič, lenže oni potom to nemajú tendenciu oceniť, oni naozaj tlačia, aby si to zase znížil. Hej. Lebo veľakrát pri vyjednávaní ty ideš s týmto, hovoríš si, tuto sa uspokojím, tuto mám nejaký rozsah, ktorý sa viem pohybovať. A ja som si myslel, že však povedzme, že toto chceme, toto je vážne, čo chceme, nič viac, nič menej. Nebudeme sa o tom, akože nebudeme z tohto znižovať, ale oni to potom tlačia do toho znižovania, že ty si normálne nútený nadsadzovať to číslo. To kolektívne vyjednávanie musím povedať z mojej skúsenosti niekedy pripomína turecký bazár. No presne, akože to sa mi nepáči, ale tak bohužiaľ takáto je teraz kultúra vyjednávania u nás. OK, a ešte teda posledná otázka na teba, keďže si z terénu, že je to teda podľa teba ľahká robota, odborárčina? Určite nie je ľahká, ale pre každého jedného zamestnanca alebo človeka je strašne obohacujúca. A poviem zo pár vecí. Oboznámite sa s zákonníkom práce. Či si ho študujete alebo neštudujete, proste to sa na vás nalepí, tie informácie zo zákonníka práce. Potom ste nachylnejší sledovať dianie na tom pracovnom trhu. Teda myslím si, že dnes mám celkom dobré znalosti o iných firmách pôsobiace v energetickom trhu. Viem, aké sú tam podmienky, pretože si to pravidelne pozerám. Súčasne na nezaplatenie je samotné vyjednávanie, pretože keď vyjednávate s manažermi, ktorí sú manažermi, pretože proste vedia vyjednávať, a to je jedno, či vyjednávame kolektívnu zmluvu alebo nejakú zmluvu niekde inde, tak sa zdokonalujete v tomto. Čiže zdokonaluješ sa vo vyjednávaní vôbec. A potom primárne každý odborár si myslím, že má v sebe, že chce po sebe niečo zanechať a ja musím povedať, že ja nemám rád krivdy.
a tie krivdy tou odborárskou prácou ja viem celkom dobre eliminovať. Ak teda ten zamestnávateľ sa nespráva tak, ako by mal, tak ja som rád, že si môžem tých zamestnancov teda zastať a to ma akože nejakým spôsobom naplňa. Áno, to viem, ale ako ty neriešiš len kolektívnu zmluvu, aby sme ešte povedali toto, tak odborár dennodenne rieši hociaké problémy, čo sa stanú na pracovisku, keď napríklad zamestnávateľ poviem teraz, že začne polovať po nejakom zamestnancovi. Hej. Ty môžeš aj sprevádzať zamestnanca na personálne oddelenie a hneď sa to personálne oddelenie k nemu spraví, než keď si tam prítomný. Hej. Pri prerokovaní organizačných zmien zamestnávateľ musí prerokovať organizačné musí zmeny. vysvetliť, prečo ju robí, za akým účelom. A ty môžeš do toho hovoriť. Hej. Ja v minulosti som zaviedol také pravidlo, že vlastne potom, keď sa jedná už o prepúšťanie tých zamestnancov, že tým zamestnancom teda rúšia pracovné miesto, tak v zásade zamestnávateľ má 3 možnosti. A to buď sa vykreovať nejakú dohodu, teda ukončiť pracovný pomer dohodou. S tým lepším odstupným. Výpovedou, alebo je tam ešte ponuková povinnosť, že je ochotný. A si predstavte tú situáciu bežného zamestnanca, keď je sám, oproti má svojho manažéra, nejakú šéfku ľudských zdrojov, alebo generálneho riaditeľa a oni tam akože tými peknými frázami naučenými rozprávajú o tom, ako im to je ľúto, ale že to musíme takto spraviť. To je ten lepší prípad. Potom je plno prípadov, kedy tlačia na tých zamestnancov. A keď tam teda sedím ja, tak si toto teda nedovolia. A keby si aj dovolili, tak proste patrične na to zareagujem. Pretože ja som znalý toho zákonníka práce do určitej miery. Ten bežný zamestnanec sa s zákonníkom práce stretne fakt, že minimálne a určite ho nemá naštudované pred takýmto stretnutím. A akože nemám rád tieto stretnutia, lebo tam je proste strašne negatívna emócia sa tým celým nesie. Je tam konfliktná atmosféra, hej? Konfliktná, taká proste veľmi emočná, hej, ale aj toto je vec, ktorá mi prináša teda skúsenosti, aby som sa v takýchto situáciách teda nejakým spôsobom v odzovkách nezosypal, alebo aby mi to nebolo nepríjemné, že si to utúžim v sebe a potom, keď tá emócia s vami nelovcuje alebo nervozita, tak viete oveľa lepšie reagovať. Hej, upevňuje to trošku toho človeka, tak zbudováva. Ale ešte k tomu zákonníku práce, že nielen, že zamestnanci nepoznajú zákonník práce, alebo nestretávajú sa s ním, alebo mu nerozumejú, ale keď idú na nejaké stretnutie s generálnym riaditeľom a s personalistkou, tak oni mu nakúkajú väčšinou tomu zamestnancovi, že zákonník práce hovorí toto a toto, oklamú ho, že vyslovene povedia niečo, čo zákonník práce nehovorí, že keď toto nepodpíšeš, nebudeš mať nárok na hento, na tamto, hej, a on to podpíše, pretože však zamestnávateľ povedal, že toto je v zákonníku. A úplne dôverčivo, naivne popodpisujú všetko a vyslovene častokrát akože normálne odchádzajú oklamaní z toho personálneho oddelenia. To není nič, čo by nebolo výnimočné. Tak, treba si uvedomiť, že tí manažeri zvyčajne majú taký neduch a to, že sú veľmi dobrí manipulátori. A vedia tých zamestnancov tak zmotať, že vlastne keď odchádza, Sice odchádza s úsmevom, ale s podpísaným takým papierom, ktorý by za normálne okolnosti nikdy nepodpísal. No potom je tiež ľúto tomu človeku povedať, že čo za blbosť vlastne podpísal. Hej, preto vždycky odporúčame ľuďom, hlavne keď teda sú združení v nejakých odboroch, že preboha predtým, než niečo podpíšete, však zamestnávateľia radi obchádzajú odborové organizácie, dávajú podpísať kadejaké dodatky k zmluvám a kadečo, však zavolajte tomu odborárovi a spýtajte sa, že či to, čo podpisujete, košer. Hej. Áno, a najlepšie je, aby vás prevádzal a teda neboli ste vystavení tlaku len tým, že protistrana sú tam traja proti vám, lebo potom sa ťažko domôžete tej svojej pravdy. Presne, lebo tým zamestnanci majú tendenciu robiť to, že to podpíšu, lebo sa cítia pod tlakom, alebo že musia a potom, keď to podpíšu, sa idú pýtať na to, treba z odborára, že čo som to vlastne podpísal a čo s tým viem teraz urobiť. No, akože nič. No dobre, akože myslím si, že to je také pekné intro do toho, aký význam má odborová organizácia v podniku. Chceš niečo dodať? Alebo to ukončíme? Ja neviem, možno, keďže je taký predvianočný čas. Aha, vidíš, vlastne predvianočný čas. Ja som možno zaželať všetkým šťastné a veselé, všetko dobré do nového roku. A nech si pekne oddychnú počas vianočných sviatkov. Áno, a ja všetkým prajem pekné prežitie vianočných sviatkov a veľmi kvalitné a dobré zvyšovanie miest v budúcom roku. Ahojte.
Ahojte.